Sparta, jedno z najvýraznejších mien v dejinách starovekého Grécka, vzbuduje záujem nielen svojim vojenským leskom, ale jedinečným spôsobom života. V tejto krajine na Peloponéze obývanej Spartianmi, Perioikmi a Helótmi sa rozvíjala kultúra odlišná od bežných gréckych mestských štátov. Pozrime sa bližšie na fungovanie a život Sparte. Ponúkame vám pohľad na konkrétne udalosti dejín od Veľkého tresku cez stvorenie sveta až po atómový vek. Diel 1. Sparta. Vznik Sparty spí v koreňoch mýtov, kde sa založenie mesta pripisuje kráľovi Lakedajmónovi, synovi najvyššieho boha Dia a plejady Taygety. Pomenoval mesto podľa svojej manželky a céry riečného boha Euróta, a to ako symbolický začiatok jedného z najvýnimočnejších antických štátov. Spartania sa sami nazývali Lakedajmončanmi. Spartania ich nazývali len cudzinci. Čo sa týka historických prameňov, vznik Sparty sa datuje do rannomikénskej doby, približne 16. až 15. storočie pred našim letopočtom. Archeologické dôkazy ukazujú, že Spartu založili dórovia, ktorí ju potom ovládli mečom okolo 12. storočia pred našim letopočtom a rozšírili do celej Lakónie a neskôr aj do Mesénie. V tomto období začína byť Sparta významným hráčom v regióne so silným vojenským postavením a stabilným spoločenským usporiadaním. Fungovanie Sparty zahŕňa unikátne spoločenské zriadenie, tzv. Spoločenstvo rovných, ktoré bolo v mnohých ohľadoch odlišné od iných gréckych kráľovstiev, kde všetci vlastnili rovnakú časť pôdy a odvádzali rovnakú daň. Likurgos, štátnik a zákonodarca, mal kľúčovú úlohu v vytvorení ústavy a pravidiel. Zakázal slobodným ľuďom hocakú zárobkovú činnosť a uložil im vidieť svoje povolanie v tom, čo poskytuje obci slobodu. Spartania žili v rodovom usporiadaní, ktoré sa však s časom transformovalo do teritoriálneho usporiadania, a to 7 obcami rozdelenými na frátrie a óby. Ústava Sparty zahŕňala aj vládu Gerúzie, rady starších, ľudový snem, čiže apelu a eforov. Toto zložité a hierarchické usporiadanie robilo Spartu jedným z najstabilnejších štátov svojej doby. Život v Sparte bol zameraný na vojenskú prípravu a fyzické otužovanie. Od najútlejších vekov sa deti podrobovali tvrdému výcviku, ktorý vrcholil povinnou vojenskou službou od 20 do 30 rokov. Spartania boli známi svojou oddanosťou vojenskej povinnosti až do 60 rokov, keď boli oslobodení od vojenskej služby. Spartianske ženy až do posledného chlapa podporovali svojich mužov a synov v boji, čo je ilustráciou extrémnej oddanosti svojmu spoločenstvu. Spartianský život zahŕňoval komplexný systém, ktorý ovplyvňoval každý aspekt denného života obyvateľov Sparty. Predovšetkým bol charakterizovaný prísnym a militarizovaným prístupom k výchove, sociálnemu usporiadaniu a politickému systému. Vo vojenskom ohľade bol život Spartiana od najútlejšieho veku úzko spojený s prípravou na vojnu. Deti predchádzali tvrdým tréningom, ktorý mal za cieľ vyvinúť ich fyzickú výdrž, odolnosť a schopnosť v boji. Od svojich 20 rokov museli Spartania vykonávať povinnú vojenskú službu až do 30 rokov, čo zabezpečilo silné a disciplinované vojsko. Ich vojenské povinnosti však neskončili ani potom. Spartania boli povinní byť pripravení brániť svoje mesto až do svojich 60 rokov. Vojenská výchova sa začala doslova po narodení, keď nelútostne zabíjali deti, ktoré nemali predpoklad na dobrý rast. Fyzické otužovanie tvorilo základ ďalšej výchovy a už od 16 rokov sa každý mladík musel podrobiť špeciálnemu výcviku. Od 20 do 30 bol aktívnym vojakom a celý čas býval v kasárňach, aj keď bol ženatý, a až po 30-ke sa mohol venovať rodinnému životu, ale stravoval sa stále v kasárňach. Vojenskú službu skončil až v 60. rokoch. Iba takto pochopíme reakciu Spartianov pred bitkou pri Termopilách. Keď pribehol spojenecký posol a vydesený, vyrozprával, že perským lukostrelcov je toľko, že ich vystrané šípy zakryjú slnko, spartský bojovník iba lakonicky utrúsil. Aspoň budeme bojovať v tieni. Spartan neustúpil z boja. Ich ženy a matky sa lúčili so slovami, buď so štítom, alebo na štíte. Práve preto pri Termopilách padli do posledného chlapa aj s kráľom Leonidom. Posol zvestujúci porážku spáchal po odovzdaní odkazu samovraždu, pretože pokladal za hanbu, že nemohol umrieť so svojimi druhmi. Sparta mala jedinečný systém vzdelávania, ktorý kládol dôraz na fyzickú výchovu, disciplínu a kolektívne hodnoty. Deti boli vychovávané v kolektívoch nazývaných agoge,
kde sa učili nielen čítaniu, písaniu a aritmetike, ale aj vojenským a etickým zásadám. Cieľom bolo vychovať občanov schopných úspešne zvládať výzvy vojny i každodenného života. Politický systém Sparty sa odlišoval od iných gréckych mestských štátov, mala mix monarchie, oligarchie a demokracie. Vláda Gerúzie, ktorú tvorili dvaja králi a rada starších, mala významný vplyv na rozhodovanie. Zároveň existoval ľudový snem Apela, kde občania mohli predkladať návrhy a hlasovať. Eforovia, ktorí boli volení každý rok, mali dohľad nad králmi, dodržiavaním zákonov a morálnymi normami. Králi, archagéti alebo basileovia boli hlavnými veliteľmi vojska, sudcami vo veciach rodinného práva a hlavnými kňazmi. Vládli vždy dvaja spoločne. Ich titul bol dedičný, ale vládnu moc nemali. V starších časoch išli do boja spoločne a mali právo bojovať v prvom rade. Keď sa roku 506 pred našim letopočtom za vojny s Aténami pohádali, uzniesol sa spartský snem, že na budúce smie ísť do boja len jeden. Pre dozor nad výkonom ich funkcie sa vytvorila Gerúzia, päťčlenný zbor eforov, teda dozorcov. Sparta nebola iba mestský štát, ale aj komplexná spoločenská štruktúra. Sociálne usporiadanie Sparty bolo založené na prísnom systéme tried a spoločenských povinností. Spartania tvorili elitnú vojenskú aristokraciu, zatiaľ čo perioikovia a heloti boli nižšie vrstvy. Perioikovia boli prevažne potomkami pôvodného achajského obyvateľstva Lakónie. Dórovia im ponechali osobnú slobodu a rôzne práva s výnimkou politických. Bývali v obciach, ktoré sa volali Kóme a mali svoju samosprávu a platili dane. Boli roľníkmi, remeselníkmi a obchodníkmi, mohli vlastniť pôdu, aj ako slobodní Gréci sa zúčastňovali na olympijských hrách za Spartu a za vojny slúžili vo vojsku ako hopliti. Od spoločenstva rovných ich však delil neprekročiteľný múr a nesmeli sa ženiť so Spartiankami. Heloti, tiež potomkovia starousadlíkov zachajských čias, boli pre odpor proti dórom pozbavení všetkých práv a premenení na štátnych otrokov. Volali sa podľa mesta Helos pri Lakónskom zálive, kde sa po dobití svojej krajiny postavili na beznádejný odpor. Pozostávali hlavne z Mesenčanov, ktorých vraj padlo vtedy do otroctva vyše 200 tisíc. Žili v prikázaných dedinách, odkiaľ museli dodávať do Sparty napríklad obilie, meso, olej či ovocie a dochádzať na pozemky Spartianov, ktorým boli pridelení po 10 až 15 na jeden diel pôdy. Za vojny slúžili spartskom vojsku ako pomocná pechota. Podľa osobitého zákona ich nesmeli síce predať do cudziny, ale ani nikdy prepustiť na slobodu a preto sa často búrili a Spartania z nich mali strach a preto sa ich snažili už preventívne zneškodniť. Používali na to tzv. Kryptie, teda mladíkov vo výcviku, ktorí ich prepadali a cvičili sa na nich v boji. Nástup nového kráľa vždy sprevádzalo vyhlásenie vojny proti ním, aby zabitie každého z nich bolo legitímne. Vychýrené spoločenstvo rovných, teda rovnosť, za moc nestála. Bola to rovnosť v chudobe a nie v blahobite. Nikde v Grécku nebývajú ľudia v takých nie zrovna pekných domoch a nenosili taký hrubý odev. Prvotriedne mali len zbrane. Ich slávne spoločné hostiny, čiže sisítie, pozostávali z jedného a spravidla toho istého chodu. Z čiernej polievky z mesa, vareného v krvi a ochutenej octom. Nemusel to byť ani host zo Sibardy, aby vyhlásil. Nečudujem sa Spartianom, keď v boji pohrdajú smrťou. Inde by za takýchto podmienok takisto nelipli na živote. Podľa Plutarcha, hojnosť z voľného času jedného z krásnych a závideniahodných darov, čo pripravil svojim spoluobčanom Lycurgos, mohol Spartan využiť jediným spôsobom, a to vojenskou službou od mladosti do staroby. O umenie a vedy či filozofiu sa nestarali, z piesní a básni poznajú len vojenské pochody, hovoriť veľa nesmeli a keď tak stručne a lakonicky. Za zmysel života považoval zvíťaziť alebo padnúť v boji. Spartianom sa toto zriadenie ale páčilo, dokonca boli naň pyšní. Spartianské ženy mali tiež špecifickú úlohu v spoločnosti. Boli vychovávané rovnako tvrdo ako muži a mali zodpovednosť za výber silných a zdravých potomkov, aby posilnili spartianské rady. Celkovo vzaté, spartianský spôsob života bol utkaný z tvrdých vlákien disciplíny, vojenskej prípravy a kolektívnych ideálov. Bol založený na prísnom režime, kde vojenská disciplína a kolektívne hodnoty prevládali vo všetkých aspektoch spoločenského a politického života. Zánik Sparty sa datuje ku koncu jej politickej a vojenskej predominancie. S nástupom 4. storočia pred našim letopočtom začala Spartu postupne oslavať vojenská porážka a vnútorné konflikty. Napriek tomu, že Spartania mali svoj výnimočný spôsob života,
Tento jedinečný experiment dejín trval dostatočne dlho na to, aby ukázal pozitíva a negatíva ich usporiadania. V konečnom dôsledku Sparta zanechala trvalý odkaz na grécku históriu svojim jedinečným prístupom k politike, vojenstvu a spoločenskému usporiadaniu. Sparta s jej jedinečným životným štýlom zostávala fascinujúcim štúdiom v minulosti. Je to príbeh dostatočného odhodlania a obetavosti pre spoločné dobro, ktorým nám poskytuje pohľad do sveta, kde vojenská česť a kolektívne hodnoty formovali každodenný život. Informácie sme čerpali z kníh Grécky zázrak od Vojtecha Zamarovského, Ako sa žilo v staroveku od Pavel Augusta a František Honzák, Arma defenzíva, Peter Kľúčena a Pavol Pevný. Ilustrácie sú tvorené mobilným programom Wonder a zo pár obrázkov sme použili zo stránky wikipedia.sk. Ďakujeme za pozornosť a pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite si nastaviť odber v pravom dolnom rohu. S pozdravom, História na pár minút.